No a čo sa stalo? Čo urobil Bobek? A taká chyba. Hýbe sa ten... A tam nič. Je tam jablka popadili. Všetky. Všetky jablka popadali. A aké boli tie jablka? Zelené. Zelené. A Bobek kde bol? Na strome. Na strome? A Vysoko. A potom čo sa stalo s tými jablkami? A popadali všetky. A na koho spadli? Na koho? No, Bobek. Na Bobeka. A potom čo sa stalo? Prišiel Bob? Áno. A Zachránil Bobka. A potom čo robili spolu? Tak rýchlo chodili na čo? Striekali? Kvietky striekali. A nekorčulovali sa náhodou? Áno, korčulovali sa. A dobre im to išlo? Áno. Ukáž, ako sa korčulovali. Dobre sa korčulovali. Aj rýchlo išli? Áno. Tancovali na tých korčuliach. A ako cvičí Bob, keď sa zobudí? Ukáž, ako cvičí. Tak cvičí. A Bobek tiež cvičí? Áno. A potom čo urobí? Potom je lenivý trošku však. A stekali kviatky.